Takže zdravím vás, všetci moji diváci a poslucháči. Zdravím vás z magického mesta, alebo miesta Polička, alebo presnejšie Kamenec. Sme na takom kopčeku a užívame si zimnú atmosféru, sú sviatky. Dúfam, že ste sa mali dobre tieto sviatky, už chytám češtinu, a že ste ich prežili so svojimi blízkymi, že ste boli vďační za to, čo máte. Možno aj za to, čo nemáte niekedy. Záleží, ako sa na to pozrieme. Je to uhol pohľadu. Ale chcem sa vám všetkým poďakovať za celé tie roky, lebo už je to naozaj 15 rokov, čo robím hudbu. Rôznym tempom, niekedy rýchlejšie, niekedy pomalšie. Ale chcem sa vám poďakovať za vašu podporu, za vašu priazeň a za vaše komentáre, za vaše zhliadnutia, lajky, všetko. Všetko toto je forma podpory, ktorá ma poháňa vpred a ktorá mi dodáva silu a robí mi radosť. Takže ešte raz veľké ďakujem. Vidíme sa v novom roku 2025. Určite vydám ďalšie nové pesničky. Takže tešte sa na to. Niektoré budú tvrdšie, niektoré zase trošku viac filozofickejšie. Teším sa na to a dúfajme, že rok 2025 nám prinesie dobré veci. Aj keď s tým svetom to vyzerá dnes všeliako, rôzne konflikty, rôzne nezhody medzi štátmi a aj ľuďmi samotnými. Takže uvidíme, ako to bude. Každopádne zostaňte silní, pripravujte sa, lebo ten, kto je pripravený, nie je potom prekvapený, pre istotu. A vidíme sa pri ďalšom videu alebo pri ďalšej pesničke. Zdraví vás Excelent. Čau.